Čo, už je plešaný? Tak je cigánka. Už nemá ani oblečenie. Vieš? Kámo, tvoj mikrofón. Hej, keď si zavodol na tom PlayStation 5 kontroler. Takže čo ideme hrať? Rozpoznávačky? OK. Ja budem cigánka. Cigán? OK. Áno. Budeš utiecť. OK, ja si idem sa teleportnúť. OK. Takže cigán, teda cigán jeden pôjde tam. Alebo vieš čo, budeme ho volať Banana. Budeme ho volať Banana. A my ho ešte volať Oj, Kasino. OK? Aj keď to je obľúbený zvuk, ale môžete ma volať Oj, Kasino. OK. On teraz uteká a my teraz čo budeme robiť? Môžete si dať oné. Kamo toto auto má diela. Delá? Áno, to auto má diela. To auto je jak oné. Jak sa... Nie, ten 007, jak sa volá? Čo? James Bond. Jaj, James Bond. To je akcia, Ideme. Môže ne? Môžem, OK. Vrum, vrum. Vrum, vrum, vrum. OK. Kde si, čávo? Tak dám ti na povrchu strom. Stromy. To bola, vyzerá, že to bola slaná voda. Si klamal. Nie, ale to sú stromy na povrchu. Jaj? James Bond tam je. James Bond, nemôžeš utiecť až tak ďaleko. Počkej. Ale, to by strom. Nie! To není strom. OK, už horí. Musím sa popáliť. Teraz, kanon. Nie. Ja ťa strelím. Ty mi strhneš. Zás horím. Ja som nevedel, že ten oheň už robí damage. Hej, ono ma tu zabilo. No veď? Musím si dávať na oheň. Vieš čo, počkaj, ja si spálnem toto auto. Kde je? Toto! Na to nikdy neprídeš. Najskôr ti dám haircut. No už máš haircut teda. Viem, že kde si. OK? Vieš, skade viem, že kde si, lebo ja som videl, že tam si išiel. Jak sa mám To si nevieš. to je náhod. Ty si mi nedal predka. Kde si? Mal som ten. Ty si utiekol s tajkou? Hej, Áno. robí strom, čo to je. Viem, že keď povieš strom, tak to je kaktus. Ďalej, ten stále počujem, počkaj. Ešte dneska nie. Kde si? Nechcem byť. Povedz na povedu. Ty nikto nevidíte. Tak, olej. Benzínka, čo? Benzínka. Nechaj sa to vidí! Ne, to ma chytil. OK, tak teraz ja idem toto skryť. OK, Nepozeraj sa, neobzváš sa. OK. Kde? Ach, to tam. A nie? Počkaj.
už som späť. Môžeš. A ide. Ja viem, kde budeš. No prečo to bude tak pomaly? A neskôr nejsem. Ja som umrel. Lepšie, Ja som umrel. Je ťa možno na 4, na kontrole sa to dobré. Ja viem. Strom. Mám žlté auto. To mi nevidne vyjdu. Ok, poviem ti jednu vec. Mesto. Ale už nehovorím, že si v meste. Ja som biologičný. Ty budeš tupnúť, ja viem, kde ja. Je tam vidíme bahno? Nie, len toto. Okolo mojej lokácii je sivo a je tu sneh blízko. No sneh je všade, to mi neviem. A ešte aj je tu aj blízko toho cesta. Cesta. Že nie si na ceste. Nie. Si ako súplenice niekde a vidíš ho. Akože ich vidím, ale no. Som videl, že si išiel niekde, neviem kde. Čiže si ma videl, čiže... Áno. Idem okolo teba? Ja ťa nevidím. Už vidím. Turiki! Utek! Ja čo sa stalo? Čau! Ty utekol. Kamo, keď Karol nečkať vysoké obrovce, je to moc nebezpečné. Ja viem. Mám tu jaké dobre tuto snežia u nás niekde. Že? Ale toto je aj výzdoba, my mám skryť. To je výzdoba, ty bývaš v Činčiaku, tak to je prečo. Ale my nie, čo majú číčiaky, ale na svetla to. My máme aj svetého výzdobu. Ja. Kamo, to veď vidíš. My máme svetla všade. No, tak vy máte. Vlastne. Ja. What? Si. No, vidíš si. Sakra. Aj mne, ale... No, Ja sa snažím tu... Aj tebe. Ja som nezobral lietadlo, ale možno uvidíš niekde taký hnedý disk. hnedý disk. No nie disk, ale taká plocha. Ako to, čo sme použili tú krabicu. No? Tada. S tým lietadlom sa nedá lietať, čo poviem. Ty si v lietadle? Nie, ja som z neho vyskočil, lebo to je totálna blbosť. Poviem ti jednu vec. Vidím tu také maličké kopčeky a sú hnedé. Kamil, ja už musím končiť, lebo ideme kontrolovať. Čo? OK. No tak, čau Kamil, tak čau ty.
Čau. Čau. Adam, ty ešte máš toto video. OK, tak čau. Čau. Bum. OK, tak čaute ľudia. Čaute. Dúfam, že ma poznáte.